Nina Janová, casting 2024. Čau, ja som Nina Janová a toto je 10 vecí, bez ktorých neviem žiť. Tento projekt je sponzorován agenturou Pop-Out Shows. Společnost na booking zahraničních interpretů a pořádání akcí. Shows, ktoré si proste nesmíš nechať ujít. Prvú vec, čo mám ja, sú nechty. Čo pre ľudí, moje nechty sú otrasné a celé Slovensko, asi aj Česko ich neznáša a hejtujú ma za to, odkedy som začala môj život na internete. Tieto nechty sú veľmi, moje najviac hejtované inak. Mám ich asi druhý deň a od včera mám, že návali hoven na tieto nechty, že aké sú hnusné a špicaté. Zjedli ste mi to tam kľudne dajte. Mám skvelú nechtárku, ktorá sa mi vždy venuje a robí mi ich veľmi pekné, takže dávam shoutout Ivet, lebo vždy keď chcem, tak ich mám. No a pre mňa nechty sú taký, že módny doplnok. Ja to nemám ako potrebu, že som žena, musím mať nechty, ja to mám proste v rámci mojich outfitov, taký týždeň, dva. Keď už mám 2 týždne, tak to už som taká, že zúfala, ale je to taká súčasť mňa. Každý má také niečo, že čo vystihuje, pre mňa je toto jak pre niekoho tenisky. Takže prestaňte sa mi do nechtov a viem si s tým utrieť riť. Ťažko s týmito, ale viem. Ďalšiu vec, mám maličky. To naväzuje. Mám maliček, takýto, lebo ja som si a obidva, toto je také, že provizorné. Ja keby sa nejak inak pohnem, tak mi odpadnú a mám vytvorené takéto svarovské maličky, ktoré si nahrádzam proste necht. Som proste čaptavá a stoja mi proste maličky. Takže a to akože nemám celý život, hej, ale posledný mesiac. Nevěřím tomu, že všichni to hejtujú, protože kluci musí byť spokojení, když je podrbíš. Kluci sú úplne zmetení. Oni mi všetci píšu, ja neviem, ja hlavne zaujímam, že ako si ľudia utierajú riť. Lebo ja neviem, že čo sa mi má stať. Čisto vyškrapkávajú, ja tomu nerozumiem. Lebo mne sa stále pýtajú, ale ja neviem, že to mi je divné. To stále dostávam. A tieto nechty sú také, že zedli mi. Idem ďalej. Já bych se spíš zeptal, jako třeba, jestli s tím nemáš problém na telefonu být nebo řídit nějaký jako daily věci. Mám jeden problém, ktorý je taký trošku osobný. Mám problém dať si tampon. To mi nejde. To je také, že vieš, to sa moc nedá. Ale to sú iné finty, akože nebudem vysvetľovať, ale to je jediná vec, čo je problematická. Ostatné veci sú v pohode, alebo to robím inak. Napríklad, že šťukám do tlačítok inak, zavezujem si šnuky trošku inak a píšem na telefóne bokom. Proste takto bokom. Ale to je zvyk. Napríklad, keď nechty nemám, tak neviem písať vôbec. Všetko je s tým lepšie. Dobre, mám foťák, lebo som najväčšia basic bitch, ktorú poznáte a som influencerka a my všetky to teraz máme. Nie je jedna, čo to nemá. Je nejaké divné obdobie, kedy všetky kúpili tento Canon a ja som to spravila tiež, ale ja som mala rada foťaky aj predtým, aj som mala predtým, lenže ja neviem, si sa jak úplný keď to ukazujem, máme to všetky. Takže hanba celkom. Je sa byť dosť taká, že jedna z nich, ale nefotím sa vôbec na mobil už. Napríklad ja na mobile ani nejsom, pokiaľ že nepridám niečo. Že video, alebo fotku, alebo tak, takže na tomto som skoro viacej ako na mobile. Fotila si niekde niekoho iného než sebe? Bohužiaľ. Akože nerada, najradšej by som si iba seba, ale bohužiaľ fotila. A to bylo hrozný? Tak nechcem. Dnes nebaví ma to. Je to môj foťák. Nie, akože v pohode, ale na čo? Je to pre mňa, moju prácu. Ale by som to mala asi aj keby toto nerobím, akože mňa to proste baví a páči sa mi to viac ako cez telefón. Neviem žiť bez môjho púdru, nemyslím Ja sa viem dosť zmastniť cez deň. Ja sa nejak potím niekedy zo stresu. Ak sa teraz lesknem, tak to je preto. Ja mám proste za 3 € vždy jeden púdrik, taký rozjebkaný, taký, že si prešiel všetkým. A húbku. A tu mám vždy so sebou. Vždy. Že aj keď sa nemalujem a som mastná, že spocená, vyzerám tak do ksichtu, tak toto proste mi vždy pomôže prežiť. Takže divná vec, ale neviem bez toho byť. Co bys dělala, kdyby si to zapomněla? No tak som spocená strašne, proste vyzerám jak zemák. Ťažko sa mi bez toho, akože je to taká blbosť, ale ja som si tak včera akože spisovala veci, bez čoho neviem žiť a som si povedala, že no neviem proste bez toho fungovať. Ako žena. Mám hocičo na pery. To je úplne jedno. Musím mať, že buď lesk, alebo vazelinu, alebo ceruzku, alebo to je jedno, lebo ja keď sa nemalujem, lebo ja sa nemalujem bežne, teraz som taká trošku zmachlená, vyzerám trošku emo. Veľmi budem špatná, keď sa pozriem spätne podľa mňa, ale aj keď nemám make-up, tak si dávam vždy niečo na pery. Musím ich mať spravené. Tedy mám pocit, že vyzerám tak uceleno. Takže a vždy ma štípe aj huba. Lebo v kuse ja mám proste nejaké problémy, ja neviem, aj psychické, ale akože mňa štípu pery veľmi, takže veci na pery musím mať, že vždy. A toto mám zrovna taký, že mám rada, keď na moju štiplavú hubu si dám niečo, čo ma ešte viac vyštípe. Že mi to raz tak. Toto je, že bolestivé. Že ma boli huba. Ty si trošku sadomasochistka. Ja chcem proste niekedy prestať rozprávať, vieš, a proste chcela by som, aby ma to tak zastavilo. Takže toto je super. Akože nevyhovuje to všetkým, nemôžem sa nikoho dotknúť perami, lebo by zomrel, že hneď. Hej, ale tak ja sa nechcem, chcem mať akože odstup a toto mi to dáva. Idem na mekač.
Ja som mekač vyzdvihla už veľakrát v mojich videách, aj mi písali komenty a furt mi napísali o spoluprácu, čo som taká z toho trošku, že neviem, jak sa mám cítiť, lebo nič viac neuznávam ako mekač. Ja neviem, čo viac si chcú. Proste mám vás strašne rada. Ja dokážem jesť každý deň mekač. A napríklad ja solidne viem o sebe, že proste ja keby mám jesť jednu vec navždy, tak ja v pohode, mňa to nikdy neprešlo, mňa to nikdy neomrzelo. Nikdy mi to neprestalo chutiť. Čo niečo máš, čo proste už sa toho prežereš a ti to nechutí, to ja nemám s týmto. Neviem, čo od toho dávajú, videla som videá, že asi to není úplne ok, ale robí mi to dosť dobre. Úplne, milujem to. Jak to děláš jako s postavou? Protože není na tobě vědět, že bys každý den jedla mekáč. Akože tancujem, ale mám aj genetiku zase. Neviem, akože ja proste môžem žrať koľko chcem a na mňa to nemá nejaký vplyv. Zatiaľ. Už mne hovorili, že v 18 to prejde a 18 mi odbila, akože furt to je v pohode, takže neviem, akože nič mi to nerobí. Keby hej, aj tak by som to jedla. Oblíbený produkt z mekáče? Hranolky. Proste to mi stačí. Mne to stačí. Ale mám rada aj nugetky, tie tu mám. Mám rada tie burgery, ale ja to neviem vysloviť, takže ja to nemôžem ani povedať. Ja mám proste problém vysloviť cheeseburger. Mám pro tebe řešení. Hambáč. Som prečo nevedela. Hambáč. Neviem, či by mi rozumeli, keby si to vypýtal mekáči. Vieš, jak poviem, že poprosím si jeden double cheese hambáč. Vieš, to je také. A mám rada aj grillovaný wrap, ani to neviem povedať. Takže Je dobrý, že v názvu McDonald's není R. Takže není, len potom všetkom ostatnom je a je to také, že musím si vždy nechať niekto iný mi to musí vypýtať, lebo ja sa strašne hanbím. Ja to musím tak odčleniť, že grillovaný wrap. Máš nějaký omáčky oblíbený tam? Keď je syrová sezóna, tak syrovú. To mám najradšej, ale tá tam je chvíľu. A to je taky R. Taky sírová. Hrozné. A sladkokyslá tam není. Neviem si pomôcť proste, ja prísam, že tam niečo je. Lebo nikomu nevadí mekač. Není človek, čo povie, že nemá na to chuť. Ja to nepoznám takého. No, já jako bych měl výčitky asi. Ty nemáš nikdy. Kvôli čomu? No, že jim... Ja v živote nemám nikdy výčitky. Nikdy na nič. Dobre, tak idem postupne. Ibalgín. Bolí ma hlava z kokov každý deň, proste furt ma bolí hlava. Furt, keď som na nete, furt, keď niečo prečítam o sebe, keď nechcem reagovať nejak zvláštne, alebo proste byť nejaká prchka, Ibalgín. Zaberá mi to hneď. Hneď na to mám tabletky na žalúdok, lebo keďže žerem iba mekač a všetko, čo je pre tvoje telo asi nie úplne vhodné, tak mám tlaky ručné, akože bývam v bolestiach niekedy a cítim sa, že proste neprežijem. Takže a dosť toho jem, môžete vidieť. Akože toto mám už novú várku, tohto prechádzam veľmi rýchlo. Býva mi proste zle z toho, čo jem, ale neprestanem to jesť. Kolik Ibalgínu si schopná sníst za den? To zase tak nemám, ako si myslíš. Ne, to proste, snažím sa to obmedzovať, akože nie je to úplne asi fajn, ale nebudem sa trápiť. Takže vždy, keď sa niečo udeje, tak proste mám Ibalgín. Mám, že štipčeky do vlasov, tvare noža. Toto, mám viacej takýchto vecí, ale vadia mi vlasy. Mám ich veľa, vypadávajú mi veľa a vadia mi proste v tvári veľmi. A mám trošku ofinu, takú decentnú, mnou strihnutú, kuchynskými nožnicami, jakoby. Takže mám vždy štipec. Mám také kvalitné, že keď si ho dám, tak je to proste stále drip svojím spôsobom. Není to proste, že od veci. Tvar nože čiste jenom kvôli... Má to dve veci. Dokážem s tým niekoho pichnúť. Nerobila som to a nie som taká úplne taký človek. Ja tak pôsobím teraz dosť zle, že agresívne. Ale akože má to aj zrkadlo trošku. Je to také dva v jednom. Dosť dobré. Mám tu aj klasické zrkadielko mimo môjho noža, lebo vždy, keď si chcem spraviť pery, tak to je zrkadlo. Toto má každý z nás. Akože mám dosť také povrchné veci, dosť také, že zbytočné, keď na to takto kúkam a keď som videla vaše videá ostatné. A podľa mňa všetci klamú proste. Toto sú veci, čo proste ja musím mať, že každý deň so sebou. Aj zrkadlo. Dobre, teraz začína časť, kedy idú moje psychické a iné veci. Ale akože nejdem flexiť s peniazmi, je to jedna z vecí a zdravie samozrejme. Musím tieto tri veci vypichnúť, viem, že musím. Co se týče rodiny, tak niekto ti vynahrazuje tú rodinu? Mám ľudí, jasné, ale tak myslím takú, že pokrvnú rodinu. Nechcem znieť zle, akože potrebuješ to, mal by si to mať, teda by bolo najlepšie, ne? Ale ja nepochádzam úplne z takých pomerov, takže není to pre mňa, že úplne prvá vec, čo ma vždy napadne. Ja som si tú rodinu tak vytvorila, že inými ľuďmi, takže ja to mám trošku inak. Co byla ta druhá vec? Peniaze a zdravie. Ale tak to sú také základy, mi to nepríde, že to musíme ani hovoriť. To sú proste veci, čo každý by mal mať a predpokladám, že má. Ale to len, aby zase neboli reči, že ja hneď skáčem na Ibalgíny a mekáče, takže to iba chcem dať tak do éteru, že áno, je toto treba. Posielam všetkým lásku a skvelých hodcov. Takže áno. Dokážeš nám prozradiť, kolik takovánina Janová utratí měsíčne? Strašne málo. Všetci si myslia, že veľa, ale proste ja nepotrebujem nič. Lebo ja mám, počúvajte, ja mám polku vecí zadarmo, lebo som influencerka. To je prvá vec. Hej, na rovinu. Druhá z vecí je, akože aj služby mám zadarmo. A to môžem povedať, však to promujem, tak asi to všetkým dochádza. Ja si len zaplatím nájom, kúpim si jedlo, zaplatím si všetky svoje
veci, čo akože musím, štátu a pičoviny okolo toho a to je všetko. Ja proste nemíňam cez ten mesiac. Ani na oblečenie, aj to mám zadarmo. Takže kúpim si, že možno niekedy nejaké boty raz do neviem koľkých mesiacov alebo čo, ale ja vôbec nemíňam. Když už za něco utrácíš, tak za co nejradši? Za jedlo. Keď tie peniaze zožerem, vieš čo myslím. Takto, kúpim si niečo drahé, teším sa z toho týždeň, dva a potom akože už som taká z toho, že je to také neutrálne a pritom vyjebem trojku do vzduchu, ale keď to prežerem, to by to nie je tak ľúto, lebo z toho mám lepší pocit a dlhodobo. Ja som proste jednoduchý človek v tomto, ja neviem, čo všetci potrebujete, ja sa najem a mne je fajn, úplne mi je fajn. Ja som nemala peniaze tak dlho, akože ja som minulý rok ešte bola takže viete, akože ja sa tam ešte dostávam. No, ja som to ešte nepocítila. Ja ich zatiaľ iba tak skladám tielové na také kopky a ja si to potom raz tak nejako porozhadzujem. Takže hej. Zamekáč. Já doufám, že potom to je spolupráce. Poslední věc, co jsi říkala, to bylo zdraví. Co děláš pro to, abys byla zdravá? Vôbec nič, ja sa spolieham, že proste Boh je na mojej strane a že proste vidí, že čo všetko som do života dala a že proste ako sa snažím byť empatická a dobrá k ľuďom. A ja sa proste spolieham, že on vie, jak to je. A proste môj zlozvyk je, že zle jem. Ale tak vždy sú horšie zlozvyky, mohla som fetovať. Aj to si všetci myslíte, že robím, ale nerobím, ale proste ja sa zle spravujem. A akože z toho mi určite niečo bude, nejaké črebo mi pukne alebo čo. A športujem. No, tu to máte. Nedá sa čo viac. A co třeba spánkový režim? Ten je zlý. Ja sa chcem nazvať umelcom, to zase budú všetci, že digna. Ja sa cítim ako umelec v mojej hlave, mne je jedno, či som alebo nejsem, ja sa tak cítim v mojej hlave. A my to máme všetci tak podľa mňa, že v noci sme takí, že akčnejší. Ja mám proste také, že cez deň ja neznášam cez deň fungovať. Vieš, že ja som taká cez deň veľmi kyslá, lebo proste ja nechcem, a som introvert. Ja proste chcem byť doma. A v noci mám chuť, že na všetko. Že jesť, tancovať, ísť nakupovať, keby môžem, všetko v noci. Som nočný typ, akože je to veľmi zlé pre mňa, lebo keď niečo mám do obeda, tak hrozné pre mňa, ale neviem to ani zmeniť. Že ja to tak na chvíľu viem si nastaviť, ale ja sa potom vrátim naspäť do toho. Že zrazu že počúvam hudbu do 3 rána. Ani neviem ako. Mal som jednu vec, som zabudla. Mám ju v aute, mal som sluchatka, chcel som povedať, že sluchatka, že neviem bez nich žiť, ale očividne neviem, keď ich to nemám. Mám ich v kufri, ale ja mám vždy so sebou aj sluchatka. Lebo akože ja neviem žiť ani že bez hudby, to všetci máme asi, ale ja som veľmi, ja keď idem von, nestačí iba, že do obchodu na skok, alebo idem venčiť psa, alebo idem na taxík, ja musím mať sluchatka. Akože ja vždy počúvam hudbu, ale aj keby ne, tak ja nechcem mať proste pocit, že môžeš na mňa hovoriť. Ja mám rada také, že ľuďom to dáva taký pocit, že nespýtajú sa ma nič. Co za hudbu posloucháš? Všetko. Akože ľudia by si povedali, že počúvam asi iba takého Luca Brasiho alebo čo, lebo ja tak pôsobím asi, ale napríklad ja mám najradšej Lanu, čo nikto by na mňa netypol. Že to je taký môj vibe veľmi, ale zase ja tak od chuti. Ja podľa toho, že kým chcem byť ten deň, alebo že čo musím spraviť ten deň. Napríklad niekedy mám proste rage, tak si púšťam proste nejaké úplne Kendrickovky, ja neviem čo, niekedy keď som smutná, tak ja to robím, že ja si proste pustím, že smutné pesničky. Ja chcem byť viacej smutná. Proste, že ja žijem taký videoklipov, keď mám sluchatka. A hej, trošku som taká, jak to nazývajú títo Gen Z v mojom veku, že delulu, tak ja som delulu som dosť. A ja som proste zmetená veľakrát, no. Ale to je vekom, vieš, ja som proste mladá a sprostá. Ja to stále hovorím, že nikto nemôže nič zle povedať, proste každý bol mladý. Dokážeš mi říct třeba top 3 český a top 3 slovenský artist? Slovensko je pre mňa Rytmus, bol to môj otec, to vy ste nevedeli. Separ je dobrý, dám mu kredit, je super, má dobrú hudbu. Ty kokos, teraz neviem, či Pilsi alebo Luka. Lebo najskôr to bol Pilsi, v začiatku, keď som spoznávala tento rap slovenský, ale Luka je teraz proste za mňa, no jeho počúvam najviac momentálne, takže asi dám Luku. Sorry, Pilsi. Jako je krutý, že jsi na první dvě pozice dala 2 lidi, který prostě se mají strašně moc rádi. Tak mne to je jedno, proste ja s tým nič nemám. Obidvoch mám rada, ale tak preto sú možno takí, lebo však obidvaja sú proste špičky, takže tieto interné veci sú mimo mňa. Ja mám všetkých rada. Co český? Mám rada Kalina, Ektora, on je tu asi pre vás, že jednotka, poznám pár vecí. Kalin, Ektor, asi Shin, mám rada Niktenda. A on je veľmi zlatý týpek. A napríklad u mňa, akože nemalo by to tak byť, ale keď niekto ako osoba je trošku mi nesedí, tak ja začínam mať potom averziu voči jeho hudbe. A je to také divné, ale neviem sa potom tak odosobniť. Akože snažím sa byť taká, že neutrálna, ale že nežerem potom ten rap, keď viem, čo si zač. Ale tak vy Češi, však vy ste takí silní, však ja neviem, vás to je tak veľa. Ja neviem dať top 3. Ty PTK tady ještě. Inak ďalší, super. Veď, ty náhodou nerapuješ? Ne, ani nebudu. Neverím ti. Všetci začnú časom. Keď to je dlho viem, tak já znám svoje místo. Co se tancování týče, jak
často máš tréninky? Ja teraz, že solidne ani jeden deň nerobím nič. Ja proste, keď je zima, tak je zima a ja proste mám zafixované, že sú Vianoce a idem oddychovať, takže... Ale akože vedela som tak intenzívne, ale dosť som zvolnila, lebo není to ani pre mňa úplne dobré, pre moje telo. Ja sa niekedy neviem, že kde mám hranice, že veľakrát som sa vedela tak dojebať na tom a potom som, že 3 mesiace nemohla robiť nič kvôli tomu. Takže som sa byť taká, že low-key a hlavne není to už moja priorita. Čo normálne už ani neverím, že sama hovorím. A co je tvoje priorita? Hudba. Neviem, nejako sa v tom viacej vidím. Že ja chcem tancovať, ale nechcem byť už iba že tanečník a nechcem, že tancovať pre niekoho. To som si že ukončila. Chcela by som tancovať pre niekoho, kde si v Amerike, to je úplne že iná skúsenosť a určite to chcem spraviť. A mám jednu takú ženu tam, ktorú som si takže snažím si našlapnúť. No a takže tancovanie, akože už nechcem vystupovať s nikým. To som už úplne ukončila. Pre mňa O2 Arena s Rytmusom bolo, že finál, konec. Yes. Takže to už vôbec nepôjdem robiť a ja neviem, ja chcem proste superstar do Takže ja sa chcem tak trošku inak rozvinúť. Ale tanec, iba čisto tanec, už nejdem až tak si pušovať. Chcem to tak nejako dať dokopy, chcem byť hudbu, chcem byť proste na stage, budem aj tancovať, áno, ale chcem to robiť, že všetko je to o mne, celé je to o mne. Chcem si to postaviť už celé o mne, nechcem byť už nikoho pozadie. Už som si to odrobila, bavilo ma to, bolo to super, urobila som všetko, čo som kedy povedala, že chcem spraviť, ale urobila som to za rok. A ja nechcem proste teraz, že začať od januára, že a to isté točí dokola. Jaký hudbě se chceš věnovat? Jakému stylu? Vieš čo, ja mám rada rap, aj budem, ale ja mám veľký problém, že ja keby môžem napríklad iba po anglicky, lebo to mne je najpohodlnejšie, tak ja vydávam hudbu možno, že každý mesiac, lebo mám čo a ide mi to rýchlo. Keď je to slovenské veci, teda, že mala by som pre tento trh, tak ja sa dosť trápim. Neviem, dlhšie nad tým celým sedím. Není mi to úplne prirodzené celé po slovensky robiť a tak by som to mala. A preto som taká na seba prísna, preto mi všetko dlho trvá. Ja som povedala, že mám mať album do konca roka a není, takže vieš, aj akože to v pohode, netlačí ma žiadny čas, ale neviem, že proste cítim na sebe, že aké by to bolo, keby to môžem robiť, že v inom jazyku. Mám proste milión toho, čo chcem ešte robiť a mám iba 22. Takže ja som taká, že ja mám toľko času na toľko vecí a ja sa veľmi teším. Takže mám toho veľa. Takže čaute, ja som Nina a toto bolo 10 vecí, bez ktorých neviem žiť. Podľa mňa ich bolo aj viacej a možno aj menej. Matika mi nešla, čísla mi ale idú. Takže tak, jeden deň budem mať určite album, nie do konca roka, pretože nejdem klamať, mala som to hlboko nešlo mi to vôbec dobre. Nešlo mi nahrávanie dobre, tak som sa to vyjebala. Do marca dúfam, že to bude hotové. A inak, bude to, že EPčko, ja to zveličujem, že album, nemotajte sa na to, bude to EPčko. A možno tam bude jeden track naviac, bude to celý album. Ale hej, budú tam skvelé fity, takže vodu chcíme, podojíme a pekný deň.